Jo, ľudia, čaute, ja som Meduzias, vítam u tohto videa. Dneska je to bohužiaľ posledné video z roku 2025. No, dneska som si vybral hru, kde proste, to bolo Firework Playground, alebo Background, alebo také. A proste budeme ohňostroj odpávať, keďže blíži sa ten Silvester. Takže poďme na to, idem robiť tu teda, to je kúp si hociaký ohňostroj. Aha, okej. Tak, máme 625 000, takže môžeme si kúpiť, ja neviem, dajme túto tu, modru. Tak, dobre. Kúpme si hociaký equipment. Dajme lepší zapalovač napríklad. A choď von. Dobre, ideme von. Tak. Polož firework. Počkaj. Aha, ok, tu je nastavenie. Počkaj, quest. Nie, počkaj, čo? Ale však ja tu nemám žiadny firework. Kde mám tie ohňostroje? Počkaj. Aha, tu sú aj také limitky. OK. Tak ja si ich zoberem. OK. Tak, poďme... Tak. Poďme to zapáliť. Poďme trošku ďalej. Hej! Ale to bolo pekné. Ale počkaj, si to dám. Jak to bolo? Nie. To bolo... Vypneme si hudbu. Tak, máme tu light speed nejaký. Zapneme to. Holy. Dobre. Sprocket stick. Aha. To je taká, ok. Máme tu box fountain. Tak poďme to zapaliť. Ok, viem čo to robí, to je proste iba taká fontánka. Máme tu Screaming Screamer. Light fuse. Jopa. Ale za mňa bolo obľúbené to ten 60-kový. Dobre, poďme naspäť do obchodu. A ideme si kúpiť ďalšie ohňostroje. A ja som nedal proste equip iba. Ok. Už budeme vedieť. Tu je Doom Boom Stick. Dobre. Zobereme. Celý som taký obrovský a strašne drahý. Mám 500 000. Tu je taký screamer za 100 000 napríklad. Green Springs. Springs, tu je fialový. Fire Hydrant. No kamo, tak to vyskúšame. Playful Circus. Cirkus proste, no my odpalujeme. Venom tu je za 120, to už nemám. Ok, ideme do drahších, tak dajme napríklad... Tak, dobre, nechajme tak. Počkaj, asi musím ešte equipnúť, ne? Unlocked. Owned. Locked. A tu mám, že unlocknuté, dobre. Equipneme si všetky tu. Aha, ok, dobre. Dajme si, toto je head. Pseudo Studio tiež, takže dajme tak. Hydrant. Toto dáme unequip. Dumbu máme, tak, dobre. Takže máme tu vlastne 5 nových
Aha, tu je vlastne ten equipment, aby sme si ho nezobrali. Buy link, equipment at the... Link? Aha, toto. Fuse wire. OK. A choď von. Dobre. Place down some fireworks. Dobre, dajme napríklad ten Doom Booms. Aha, nemôžem ísť tak ďaleko. Dajme ten... What? OK. Dobre, dajme ten Spring Tuna a dajme... toto. Link your fireworks. OK. Link. OK. Počkaj, link toto. Oj. Ó. To je pekné, ľudia. Teraz tu mám nejaký hydrant. A poďme to skúsiť. Dobre. Takže to je taká fontána. A prečo to je cirkus teraz? Vie, to je zase toto? Počkáme 9 sekúnd. A potom, koľko toto? 11 sekúnd, tak dáme... Počkaj. Aha, to je taký, čo hodíš. OK. Dáme tam screamer, dáme ten spring, dáme hydrant, dáme toto. A teraz dáme link. Tak, link. Dobre, a ideme teda záverečne osláviť rok 2025 týmito ohňostrojmi. No. No, takže ľudia, ďakujem vám za rok 2025 a vidíme sa v ďalšom roku. Dúfam, že bude viac nabitý než tento rok a ja idem vám pustiť všetky najlepšie scény z tohto roku. Takže ju predával, tak som kúpil. Pretože proste taký random typek mi dal taký ten zlatý, čo to bolo, sa mi zdá, že to bol Candy Blossom a som ho predal za 80 miliónov. Tak som kúpil tie Ember Lily. Dobre, easy. Kamo, počkaj. Dobre. Dáš po slovensky? Ja neviem. Hej, dajme po slovensky. Ja neviem. Keď sa to dá po slovensky, tak daj po slovensky, ale keď nie tá... Počkaj, TikTok trend? No, prosím. Jaj, kamo, toto nebude rovnaké. Let's go! A dosť ti vravím, ešte raz to zrobíš, ty čučún. Kamo, ja by som to chcel aj dokončiť, hej? Šikana. Pusti to. Fuj to. Kša, fuj to. Ty debilka sprostý. Maťo, však ja som dole. G, kámo, ty si taký frajer. Vlčíko. Ok, idem na ňo. Poďme ťa. Joj. Čo? Že ich bodem jak... let's go. Kľúč ber. Kľúčik. No, poď. To si robíte Ukáž. Kamo, to si robíte srandu. Ja mám 2 minotaurov. Ináč. No, pekne, perfekt. Aj s očičkom na rukave.
No schválne, dobre, je to taký oranžový. 68, 66,3. OK, je lepší. Keď sa pozrieme, máme legendárku,